Zdravím ťa, tu je Maroš Fer, autor projektu marketingnastereo.info, kde učím v podstate to, čo som sa naučil z toho, čo som študoval od úspešnejších marketérov z knížiek a niečo z toho aj som sám vyskúšal a rozprávame o marketingových chybách, o marketingových zbraniach, nie chybách. A momentálne už sme na marketingovej zbrane číslo 12, sú to tajné marketingové zbranie. Posledná marketingová zbraňa bola o telefonovaní, aký dôležitý je telefón v tvojom podnikaní, keď v podstate môžeš získavať svojich zákazníkov telefonovaní. Veľa ľudí o tom samozrejme vie, ale veľa podnikateľov, malých firiem, predajcov to používa a tak ďalej, v poriadku. Ale napríklad dnes chcem rozprávať o veľmi zaujímavej tajnej zbrani číslo 12, kde telefón veľmi dobre funguje pri použití s nejakou neodolateľnou ponukou. Čo to znamená? Ak máš teda niečo, čo chceš zákazníkovi dať, nejakú akciu, dáme tomu nejaký zľavový kupón, môže sa zúčastniť nejakého žrebovania, môže vyhrať, dáme tomu večeru, môže vyhrať nejaký kupón, môže dostať nejaký poukaz a tak ďalej. To všetko môžeš, ak už teda nejaký kontakt máš na toho svojho, bude to minulý zákazník alebo to nejaký záujemca, môžeš ho informovať o tom poštou alebo mailom, a môžeš takto v podstate vyvolať u neho záujem. Takže ten celý postup, ako získavať ďalších zákazníkov by bol: ponúkni niečo, nejakú neodolateľnú ponuku, o tom sme hovorili, potom im pošleš info o ponuke, bude to na mail, im to pošleš na mail alebo im to pošleš poštou, nejaký dáme tomu leták a tak ďalej, nejaký prospekt o tvojej neodolateľnej ponuke. A samozrejme veľké percento ľudí ti vôbec na to nebude reagovať, pretože samozrejme budú vedieť, alebo budú tušiť, čo za tým je. Každopádne ty môžeš zavolať a spýtať sa ich, prečo nereagovali, či naozaj nemajú záujem sa zúčastniť nejakého žrebovania, môžu vyhrať večeru, nie je to nezáväzné a tak ďalej, tak ďalej. Samozrejme treba si pripraviť nejaký scénár toho, ako budeš viesť tento rozhovor s týmto svojim potenciálnym zákazníkom a potom samozrejme ho informuješ ďalej o tej ponuke, ktorú máš, ako náhle prejaví záujem a pomôžeš mu ďalej vlastne v rozhodovaní, či do toho ide alebo či do toho nejde, samozrejme. A potom použiješ kontakt v inej kampani, ak teda ti povie nie. To by bolo nejakých 5 bodov v tom, ako by som povedal, nastaviť túto formu marketingovej zbrane tak, aby fungovalo čo najlepšie. To znamená, niekto, kto teoreticky mohol mať záujem o nejaký tvoj produkt alebo službu, môžeš ho získať týmto spôsobom, že mu dáš možnosť práve tejto neodolateľnej ponuke. Tá neodolateľná ponuka môže byť aj to, že môže niečo vyskúšať zadarmo na istú dobu. Nejaký tvoj produkt mu dáš, dáme tomu na 7 dní. Ak sa to dá, samozrejme sú produkty, kde to veľmi nejde, ale ak máš nejaký produkt, kde by to šlo, niektoré firmy to veľmi, by som povedal, úspešne využívajú, že dajú svoj produkt na používanie na nejakú dobu zadarmo a ten záujemca sa potom rozhodne, či do toho ide alebo do toho nejde. To by mohla byť tiež ďalšia nejaká neodolateľná ponuka, samozrejme. A ak máš ten kontakt, môžeš to ponúknuť, samozrejme. A samozrejme sú aj iné formy, kde niekedy záujemcovia kupujú produkt ani nie kvôli tomu produktu, samozrejme ten produkt potrebujú, chcú ho mať alebo prejavili záujem, ale práve kvôli nejakému bonusu. Ja sám som kupoval produkty v minulosti ani nie kvôli samotnému produktu, samozrejme produkt som chcel, ale samotný by som ho nekúpil, ak by tam nebol nejaký bonus práve, o ktorom som vedel, že je dobrý a že je pre mňa veľmi, veľmi, by som povedal, hodnotný. Ten bonus som potom samozrejme po kúpe prvého produktu dostal zadarmo, takže niekedy je dobré rozmýšľať aj nad tým, aký bonus ponúknuť, hej, čo tam má byť tá neodolateľná ponuka pre tvojho záujemcu. Samozrejme, treba to testovať, lebo nikdy nevieš, čo funguje najlepšie. Niekedy funguje dobre kupón, niekedy funguje dobre nejaký bonus, ktorý dostane záujemca zadarmo, niekedy funguje dobre večera, samozrejme v reštauračnom biznise to funguje samozrejme veľmi dobre. Takže treba to testovať, aká neodolateľná ponuka funguje najlepšie a treba samozrejme testovať, ako informovať o tejto ponuke a samozrejme potom aj ten rozhovor s tým svojim záujemcom, ako prebieha, tiež je dobré mať rôzne napísané scenáre, ako viesť tento rozhovor, tak aby si to stále optimalizovala, stále zlepšovala, v podstate ako keby sa točil v tomto kruhu, ak teda je to forma, ktorou chceš ísť a nakoniec, aby si získaval stále viac a viac zákazníkov. Samozrejme, ako som spomínal, tie kontakty, ktoré nevyužijú, neznamená, že nemajú záujem o nejaký iný zaujímavý bonus, ktorý možno v budúcnosti budeš používať v rámci svojho produktu. Takže vždy môžeš ďalšie kontakty alebo zájemce, ktorý si získal,
možno aj toto formou, alebo tých, ktorých už máš vo svojej databáze, môžeš ich použiť, tento zoznam svojich kontaktov na nejakú inú kampaň, ktorý ešte len budeš organizovať. To je dobré na všetko, to je Maroš Fér, marketingnastereorok.info, toto bola už 12. tajná marketingová zbraň. Budem pokračovať ďalej. Všetko, o čom tu rozprávam, som sa dočítal v knihe. Samozrejme ja osobne nemám ani čas, ani možnosti všetko, o čom tu rozprávam, sám vyskúšať v praxi, takže veľa z toho, čo tu rozprávam, som sa dočítal a sú to ľudia, ktorí vedia, o čom hovoria, pretože majú za sebou výsledky. Nerozprával by som tu o niečom, čo ja sám osobne neverím, že funguje. Takže je to samozrejme na tvoje zváženie. Vždy je to tak. Kniha, z ktorej to mám, tento akoby návod, je na mojom blogu. Klikni na link, pod týmto videom je tam odkaz, prečítaj si o tom viacej. Tú knižku nájdeš dokonca aj na Amazone a človek, ktorý napísal, Dan Kennedy, je veľmi známy, takže rozprávam v podstate veľa v týchto mojich videách posledných hlavne o jeho metóde. Toľko zatiaľ. Ďalšie video nasleduje hneď po tomto a bude to už 13. tajná marketingová zbraň. Hlavne keď si predajca alebo pôsobíš v nejakej malej firme. Toľko do mňa zatiaľ. Nech sa ti darí. Klikni na link pod týmto videom, prečítaj sa o tom viacej. To je Maroš Fér. Maj sa pekne. Čau, čau.